kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Kde je váš poklad, drahí snúbenci, sa vás pýtam, pretože tam dávame svoje srdce. A opäť, keď sa dáme aj so slovami, dať srdce po latinsky znamená credere, cordare. Dať srdce znamená veriť tomu človeku. Vlastne nechal by vás dozrieť to pekné rozhodnutie na celý život. Darovať srdce na celý život. Možno to bola náhoda, možno osud. Poznáte ten moment z filmov, keď muž presne vie, že našiel ženu svojho života? Tak toto bol pre neho ten moment. Spoločné stretnutie sa opakovali, až prerástli do vzťahu, v ktorom sa spolu smejú, ale aj pracujú, vzájomne sa podporujú, posúvajú. Takto sa začal váš príbeh. Dnes začnete spoločne písať ďalšiu kapitolu v ňom. Nech sa z vášho domova stane prístav pokoja v čase búrok.